Čaute všetci, vítam vás pri ďalšom videu, no a dneska tu máme niečo špeciálne hlavne pre streamerov alebo tvorcov obsahu a je to tento Stream Deck od značky Fifine. Ešte raz by som sa neskutočne chcel poďakovať Fifine, že mi tento Stream Deck poslali, pretože je to ako neskutočný vlastne upgrade pre mňa ako streamera. No a dneska si ten Stream Deck otvoríme, ukážeme si, že aké má funkcie, aké tak ešte jeho software. No a keď sa vám toto video bude páčiť, tak by som bol strašne rád, keby ste dali odber, keď ho ešte nemáte. Takisto ešte aj like, no a myslím si, že sa môžeme ísť pozrieť na to, čo je vo vnútri. Tuto máme ešte aj druhú kameru, aby sme si ho mohli pozrieť trošku z iného pohľadu. OK, takže už som si to rozbalil, no a máme tu na začiatku najprv takúto vlastne penu nejakú. Ešte predtým, ako si to rozbalíme úplne, tak sa môžeme pozrieť na tú krabicu, že ako nie je to proste lacný nejaký produkt. Teraz, keď som si už dal preč tú penu, tak môžeme vidieť, že tu asi máme samostatný Stream Deck, ktorý si ja vyberiem takto opatrne. OK, jo, máme ho tu. Ale keďže ten Stream Deck je najdôležitejšia časť, tak si najprv prejdeme to, čo je tam také menej dôležitejšie. No a to je nejaký manuál a potom tu máme ešte USB-C-čkový kábel, čo sa mi že neskutočne páči a je to za mňa veľké plus, pretože mať tam ešte micro USBčko, to by asi veľmi dobre nebolo. Ale ako môžete vidieť, tak je to USB-Cčko a to využijem aj na oveľa viac vecí, ako iba na ten Stream Deck. Ešte také jedno upozornenie, čo som si pozeral, tak je lepšie ten Stream Deck zapojiť do USB 3. To sú vlastne tie modré USBčka, pretože že vraj, keď si to zapojíte do USB 2, tak to má nejakú horšiu kompatibilitu a nemuselo by vám to fungovať tak, ako by malo. Keď náhodou nemáte USB 3, tak to kľudne vyskúšajte aj do tej dvojky a podľa mňa vám to pôjde normálne. Ale keby náhodou vám to nejde tam, tak viete, čo máte robiť. No a môžeme ísť rovno na tú najpodstatnejšiu časť, a to je ten Stream Deck, takže 3, 2, 1, vyberieme si ho a vyzerá nejako takto. Má tu ešte takú ochrannú fóliu, aby sa to podľa mňa pri preprave nepoškrabalo. Tu si rovno môžeme dať dole a tu už máme ten Stream Deck bez fólie. Keby ste sa náhodou pýtali, tak tento Stream Deck má 15 tlačidiel, ktoré si môžete v programe nastaviť. Takže môžete si tam dať napríklad, že chcete otvoriť vďaka tomuto tlačítku Google alebo OBS, čo už iba vy chcete. Ďalšia super funkcia, ktorá tu je RGBčko. To RGBčko je tuto okolo celého Stream Decku, takže vám to v noci bude pekne svietiť. Na spodku Stream Decku máme protišmykové podložky, takže keď to položím na stôl, tak vďaka tým protišmikovým podložkám sa vám to nebude šúchať po stole. Tuto máte tlačítko na zmenu RGBčka a vedľa toho hneď je to USB-Cčko, ktoré naozaj tam oceňujem. Teraz skúsim stlačiť tie tlačidla, takže poďme rovno na to a ako aj to pôsobí celkom kvalitne. Takže ja si myslím, že tento Stream Deck vám vydrží veľmi dlho. Jasné, že keď ho budete hádzať napríklad o zem alebo také niečo, tak vám to nevydrží, ale keď ho budete mať položený na stole, tak vám vydrží naozaj dosť dlho. A ja si teraz myslím, že sa rovno môžeme ísť presunúť na software tohto Stream Decku. Alebo viete čo, ešte predtým si ho ideme zapojiť a ukázať, že aké je to RGBčko. Ďalšia vec, čo veľmi oceňujeme, je, že ten kábel je pekne dlhý a ja si myslím, že si Stream Deck rovno môžeme ísť zapojiť, takže 3, 2, 1, dám to tam, bum. No a rozsvietili sa nám tie tlačítka a takisto sa rozsvietilo ešte aj RGBčko. Dám vám tu ešte aj takýto shot zblízka, aby ste videli, že ako to vyzerá. A ja si myslím, že napríklad oproti Elgatu, čo majú takisto Stream Decky, tak je tento možno ešte aj lepší. Keď si budeme prepínať RGBčko, tak mi to tu takto pekne vzadu mení farby. A teraz keď ho už máme zapojený, tak si poďme stiahnuť software. Takže už som na oficiálnej stránke Fifine, no a teraz musíme kliknúť na software. No a teraz klikneme sem na toto Download Control Deck. Tu si už iba vyberiete, či máte Windows alebo macOS, ja keďže mám Windows, tak dám toto. Dám iba uložiť a začne sa mi to sťahovať. Teraz keď sa mi to stiahne, tak si to otvoríme. Víta vás Fifine Control Deck, dáte iba ďalej, tu dáte tiež ďalej, bla bla bla. Potom vám to tu začne inštalovať, ale to nejako dlho netrvá. A ako si môžete všimnúť, tak máme otvorený software. Po menšej technickej prestávke som naspäť, no mal som tu jeden problém, že mi Stream Deck vôbec nechcelo pripojiť do počítača. Takže ja som si tu mohol pridať v softveri, že youtube.com, ale mne to vôbec na Stream Decku nič neukazovalo. No a zistil som to, že problém bol pravdepodobne v kábli, alebo možno iba vo mne, ale ja som tam dal druhý kábel, ktorý používam normálne na nabíjanie. A teraz ako si môžete všimnúť, už mi tu pekne ukazuje YouTube logo. A keď na to kliknem, tak sa mi pekne otvorí YouTube aj takto v okne. Môžeme sa pozrieť ešte aj na viac funkcií, ktoré sa tu nachádzajú. Napríklad tuto hore vľavo máte ešte aj Store a máte tu všelijaké pluginy a môžete si tu s tým úplne fajnovo vyhrať. Môžeme si napríklad skúsiť nainštalovať systém Monitor. Máte tu, ako môžete vidieť, dosť veľa možností, čo sa tam môžete dať. Ja si tam pridám internet speed, aby som videl rýchlosť môjho internetu, ale keďže teraz streamujem, tak sa môj internet veľmi nevyužíva, tak napríklad CPU usage si tam dáme. No a to už môžete vidieť, že mi tu pekne ukazuje, koľko percent procesora mám využitého. A áno, automaticky mi to začne ukazovať aj na Stream Decku.
Teraz tu máme také rýchle porovnanie tohto Fifine Stream Decku s napríklad Elgato Stream Deckom MK2, takže Fifine na Alze stojí 112,90 €, zatiaľ čo Elgato sa bežne pohybuje okolo 150 až 170 €. Oba tieto Stream Decky ponúkajú 15 LCD tlačidiel. Teraz môžeme prejsť na podsvietenie, no a Fifine pridáva ešte RGB pás. Ten tam pôsobí tak moderne, no a Elgato má iba podsvietenie tlačidiel, takže v tomto vyhráva za mňa určite Fifine. Potom čo sa týka dizajnu, tak Fifine je pevný, má stabilné protišmykové podložky, ale Elgato prináša určite prémiovejší pocit a má tam ešte výmenný faceplate a kvalitný stojan. Oba tieto Stream Decky sa pripájajú cez USB-C, čo je veľká výhoda. Fifine má jednoduchý software so základnými funkciami a makrami, ale Elgato ponúka určite oveľa viac pluginov a máte tam toho všeobecne oveľa viac. To znamená, že Fifine Stream Deck je ideálne hlavne pre začiatočníkov, keď do toho nechcete investovať nejako priveľa, ale Elgato je zase už voľbou pre profesionálnych streamerov. Takže celkové zhrnutie Fifine Stream Deck zaujme hlavne s tou cenou a s tým, že má to RGBčko, ale keď ste nejaký začínajúci streamer, kľudne vám postačí aj ten Fifine Stream Deck. Máme tu druhý deň, čo už mám tento Stream Deck a už som si tu aj nastavoval nejaké veci, pluginy a tak ďalej. Inak veľmi vám doporučujem, aby ste si spravili nejaké vlastné ikony alebo potom si stiahnete nejaké ikony z toho shopu, čo tam máte, pretože tie basic ikony nevyzerajú až tak veľmi dobre. No a keby ste mali hociaké otázky na tento Stream Deck, tak to napíšte buď do komentárov alebo mi kľudne napíšte aj na Instagram a ja vám veľmi rád na vaše otázky odpoviem. A teraz si ukážeme nejaké použitie Stream Decku v praxi. Takže dajme tomu, že streamujem a som vo Fortnite a chcem vám ukázať túto krásnu krabicu od toho Stream Decku, ale mám stretched resolution vo Fortnite, to znamená, že by sa mi zle altabovalo a je tam aj nejaká šanca, že by mi to mohlo dať black screen. A jediné, čo teraz musím spraviť, je, že kliknem na tlačítko a wow, môžem vám ukázať krabicu od Stream Decku, alebo mi náhodou niekto vôjde do izby a ja sa rýchlo potrebujem mutnúť, tak takže naozaj viete to využiť na veľmi veľa vecí. Takže ak si začiatočník a potrebuješ nejaký kvalitný Stream Deck, ktorý nestojí až tak veľa, tak tento Fifine Stream Deck je určite výborná voľba. Na druhej strane, ak ste nejakí väčší profesionáli a potrebujete aj nejakú väčšiu stabilitu, keďže predsa len toto je nový Stream Deck a určite ešte aj v softveri tam budú nejaké updaty a tak ďalej, tak Elgato je tiež super voľba. No a toto už bude všetko z tohto videa, takže keby ste si náhodou chceli tento Stream Deck kúpiť, tak dole v popisku máte link, cez ktorý si ho kúpiť môžete. Ja ešte raz neskutočne ďakujem Fifine, že mi tento Stream Deck poslali, pretože určite mi to uľahčí život aj pri streamovaní, ale aj pri ostatných veciach. Keď sa vám toto video páčilo, tak dajte ešte like a odber, no a vidíme sa na budúce pri nejakom ďalšom videjku. Čaute.